V ruke držím nový kľúč značky Mercedes-Benz, čiže kľúčik, ktorý prichádza s novým dizajnom a po naozaj dlhej dobe sa už začneme stretávať už iba s týmto vyhotovením. Ako prvý model, ktorý sa ním píši, je nové Ečko, čiže 10. pokračovanie alebo 10. generácia triedy A, respektíve sedánu vyššej strednej triedy, keďže neodjak živa sa hovorilo ako o modeli E. Treba určite povedať, že toto je jedna zo stálic nielen segmentu, ale aj celkového automobilového priemyslu, keďže ide o automobil, ktorý píše jednu z najdlhších histórií a dá sa povedať, že je nejaký highlight alebo vozidlo, ktoré nemôže v danej triede chýbať. Musím povedať, že ten dizajn novej generácie ma trošku sklamal v tom mysle, že prišiel o svoje povestné rozdielne svetlá, hranatejší dizajn a niektoré prvky, ktoré odlišovali toto auto od ostatných. Treba však povedať, že rozhodne dizajn ako taký netreba brať negatívne a ja osobne ho považujem za veľmi pozitívny v tom zmysle, že prevzal to, čo je na C-čku a S-ku najkrajšie, čiže tie exteriérové prvky, plus ak si zoberieme takto vybavený exemplár, čiže 19-palcové disky AMG, športový AMG paket a nádherná červená hyacintová farba, tak to auto vyzerá skutočne uchvatne. No a pristaviť sa opäť musím na mojich obľúbených ledkách a urobím to aj tentokrát, pretože to je jeden z prvkov, ktoré na tejto verzii alebo na tejto generácii najviac rezonujú. Toto sú tie najvyššie, čiže 3. stupeň svetiel, čisto ledkové, známe ako multibeam LED svetla. Ponúkajú 84 osobitných lediek, ktoré nasvedcujú, prisvedcujú automatické diaľkové vyrezávanie a podobne a dovolím si tvrdiť, že týmto ledkám dokáže v súčasnosti naozaj konkurovať len laserová technológia od BMW. Najnovšia generácia je o 6,5 cm dlhšia, no a najviac toho profituje zadná posádka, ktorá, ako vidíte, čo sa týka toho priestoru, sa určite nemôže sťažovať. Tie sedaky sú síce o čosi kratšie, aj ten previs by mohol byť menší, čiže to nastupovanie je jednoduchšie, ale sťažovať sa v Mercedes triedy E na komfort a sedenie to rozhodne nemá význam. Batožinový priestor ponúka 540 litrov. Dokonca ak siahnete po kombíku, tak ten naďalej ponúka veľkosť kufra, ktoré by naozaj málo kto vedel konkurovať. No a určite opäť zaujímujú ledky, ktoré sa píšia takýmto zaujímavým efektom trblietkavým, ktoré dostalo jedine toto Ečko zatiaľ a Mercedes to volá nejaký hviezdny prach alebo Stardust, čiže veľmi pekný detail. Nové Ečko je nielenže najväčšou a najdôležitejšou novinkou značky Mercedes-Benz pre rok 2016, rozhodne ide aj o jedno z najočakávanejších a najdôležitejších aut roku 2016. Predstavené bolo na jar na autosalóne v Detroite, no a po skúsenostiach s Audi Q7, Bavorákom Radu 7 a Teslou Model S, čo sú pre mňa momentálne také technologicky najvyšperkovanejšie autá, si dovolím povedať, že toto je ešte o čosi nad nimi a dokáže ešte oveľa viac a ostatne samotná automobilka hovorí, že toto je najinteligentnejší biznis sedan v triede a ja si dovolím tvrdiť, že momentálne je na tom ešte lepšie, čo sa týka tých technológií ako luxusná trieda S. Myslím si, že je to vidieť aj na prvý pohľad, že tá medzigeneračná zmena je skutočne veľká a gro tvoria dva displeje, oba v tomto prípade priplatkové 12,3 palcové, čiže uhol priečka niečo cez 31 cm. Keď naštartujete, všetko sa to pred vami zobrazí. A odlišnosť v porovnaní s triedou S je, že tento displej už nemá tie také rámiky na konci, čiže je to čisté sklo, veľmi krásne to vyzerá.
V porovnaní s C a S je toto taký nejaký mix, lebo horná časť tej palubovky je prevzatá alebo veľmi inšpirovaná triedou S, zároveň tento panel stredový je prevzatý z C. Bohužiaľ momentálne sa dá dať iba v takomto leštenom klavírnom laku čiernom, ktorý je veľmi pekný, akože mne sa na pohľad páči a myslím si, že vyznie dizajnovo krajšie, ako keby tu bolo byť nejaké drevo alebo niečo iné. Bohužiaľ strašne sa tam zacapkávajú otlačky, škrabe sa to a je to dosť nachylné na tú údržbu tým pádom, ale po dizajnovej stránke je to veľmi pekné, ale ostatné neskôr asi prídu nejaké iné vyhotovenia. Ide o model značky Mercedes-Benz, čiže automobilky, ktorá vždy spája luxus, komfort, alebo teda pohodlie a kvalitu. A myslím si, že nová trieda je posunula tieto štandardy ešte o čosi vyššie. Sedačky sú neskutočne komfortné a pohodlné aj na dlhé trasy. Nemusíte sa v nich míriť, nie sú nejako zle nastavené. Bočné vedenie je super, nie sú to nejaké samozrejme športové, tie sú za príplatok, ale fakt paráda aj čo sa týka tých sedákov. No a celkovo koža, prešívanie, hliníkové prvky, originál, žiadne fejky, drevo, opäť originál, vidíte no aké také surové, čiže dýha, žiadne napodobeniny. Inými slovami, keď si kúpite toto auto s týmto obkladom, tak pripravte sa, že budete musieť kúpiť ešte aj nejakú handričku a pronto, občas to preleštiť. Volant je z triedy C, dostal však také nové dotykové plochy, také joysticky, ktoré nahradili predošlé scrollery. No a celkovo sa to nesie v takom veľmi luxusnom dojme alebo statuse toto auto. Tie displeje, to je niečo neuveriteľné, to je, ja neviem, či to má nejakú retina displej alebo neviem čo, ale fakt na toto sa nechytá žiadna iná automobilka so žiadnym systémom. Pekné číre sklo, krásna grafika, obrovské rozlíšenie, no a samozrejme obrovská škála toho, čo si tu môžete nastaviť a musím sa priznať, že ja mám toto auto momentálne 2 dní a ešte som skoro v tom dosť občas stratený, že čo ide nastaviť, lebo toto je jedna veľká mágia. No a môžete si tu nastavovať povedzme napríklad tie zobrazenia alebo štýly, ako sa to volá v tomto prípade, keďže celý ten infotainment je v slovenčine. Sú na výber 3 možnosti, toto je klasické zobrazenie, potom je športové, čiže úplne iná grafika, dožltá, inak ciachovaná a následne progresívny, čiže niečo futuristické a veľmi také moderné, v strede otáčkomer a digitálny ukazovateľ rýchlostí. Okrem toho si zároveň môžete nastaviť dodatočne niektoré veci, čiže nastaviť napríklad športové a ľavým joystickom, ktorý slúži na ovládanie ľavého displeja, pravý slúži na pravý displej, tak si nastavím ešte, aby som v tej pravej strane mal napríklad navigáciu a môžem tam mať ukazovateľ Eco alebo spotrebu, čiže môžete si to ďalej nastavovať a tých možností sa ďalej vznikajú nové možnosti, ako si to všetko nastaviť. A keď zvolíte ten režim progresívny, tak opäť môžete si dať na pravú stranu navigáciu a na ľavú napríklad rádio, povedzme. Čiže obrovská škála, čo si tu môžete dať zobraziť. A okrem toho ešte ďalšia vec, k tomu prídavnému displeju, ktorý na tej pravej strane môžete si dať, urobiť nejaký ten split screen, čiže Mercedes konečne pristúpil na tie split screeny, ktoré som chválil v BMW. A môžete si tu dať tiež buď mapu, alebo spotrebu, alebo čas, čiže dajme tomu, že mapa. Čiže keď sa teraz vrátim späť do toho systému, tak na ľavej strane budem mať mapu, na pravej strane zvyšok toho rádia, čo som si teraz zapol napríklad. Zaujímavosťou inak pritom je, že tieto nastavenia, ktoré si tu dáte toho zobrazenia, tak nemajú súvis s jazdným režimom. To znamená, že to je jedno, aký máte jazdný režim, takto keď si to nastavíte, tak tam to ostane a je jedno, či máte Eco alebo Šport, čo je taká odlišnosť, keďže napríklad aj BMW a Audi to robí tak, že keď máte nejaký režim Eco alebo Komfort, tak máte také klasické zobrazenie a potom keď dáte režim Šport, tak sa dajú do takého športového, buď digitálne budíky a podobne. Tu na to není vôbec s tým nejak späté, toto si nastavíte ako chcete vy a následne tým Dynamic Selectom si môžete meniť režimy, čiže Eco, Komfort, Šport, Šport Plus alebo Individual. Čiže
nastavenie auta, podvozku, odvozí na pedál a na volant. A bez ohľadu na to, aby ste si nastavovali tie budíky vám ostanú tak, ako ste si ich nastavili. Čiže taká veľmi zaujímavosť, ktorá možno niekomu nemusí byť po chuti. No a vravím, celkovo, čo si tu môžete nastaviť a zobraziť, asistenčné systémy, ktoré si ukážeme za chvíľu, nastavenie osvetlenia ambientného, v tomto prípade teda náladové svetlo v slovenčine. Krásne tá škála, ktorých farieb si môžete vyberať, to je niečo neuveriteľné, môžete sa to tak vyhrať. Osvetlenie okolia, ako sa s vami auto privíta a podobne, lebo to, čo som chválil, tie ledky a ako svietia, tak opäť je tu veľmi zaujímavý režim alebo možnosť, ako sa s vami auto privíta. Keď ho odomknete, tak sa svetla zafarbia alebo tie trubičky do modra. A navyše, keď naštartujete auto týmto novým gombíkom veľmi pekným, tak ešte taký efekt lediek preblikne, čiže veľmi pekne to je spravené. Dobre, a to by bolo z takéhoto hlavného predstavenia všetko. Poďme si ešte zajazdiť a hlavne vám ukážem tie systémy. Kamera skutočne našlapaná, 360 stupňová, vysúva sa z veka, takže sa nezafúla a konečne môžete mať čistý obraz, aj keď prší, lebo toto riešenie používa veľmi málo automobiliek. No a celkovo ako to nastavenie, niečo neskutočné. Keďže ide o verziu 350D, tak pod kapotou je ten dobre známy 3-litrový 6-válec s výkonom 258 koní, čo v zásade není najviac, najmä ak poviem, že toto je najvýkonnejší diesel v ponuke, ale opäť automobilka Mercedes-Benz to nejako nehrotí, čo sa týka tých silných dieselov, aspoň momentálne, keďže už sa špekuluje o nejakom 2-3 turbe a podobne a uvidíme, čo bude na tom pravdy. Treba však povedať, že 620 Nm, tentokrát zadný pohon iba, no a tá akcelerácia na stovku za 5,9 sekundy myslím si, že je skutočne dostatočná, takže nemôžeme sa tu nás ťažovať. Podvozok je tu vzduchový, čiže priplatkový, môžete si ho ešte trochu zodvihnúť a to, ako pláva krásne, proste o tomto Ečko vždycky bolo a tomuto sa teda môže len málo ktorá automobilka vyrovnať. Fakt komfortné. Občas síce cítite, že to je ten vzducháč, lebo na takých priečných nerovnostiach tak zvykne decentne odskakovať, akože netrhá, ale tak si pláva. Ale akože niečo neskutočné. To je tak komfortné auto a mám tu 19-palcové disky, čiže obutie, ktoré na slovenských cestách pri bežnom aute by bolo fakt akože hraničiace s stratou veľkého komfortu. Tuná je to úplne iná úroveň. A momentálne som v Turčianskej kotline, v tej nádhernej prírode, kde sa tá červená farba toto auto obzvlášť vyníma. Na to, aby som vám však ukázal všetky tie jeho prednosti a systémy, na to potrebujem nejakú rovinku, nejaké diaľnice, takže ideme sa pozrieť tam. Takže diaľnica Teritorium, pre ktoré bolo toto auto doslova vyrobené, keďže Ečko je odjakživa auto stvorené na hltanie diaľničných kilometrov, je extrémne komfortné a pohodlné, plus vypichnúť treba koeficient odporu vzduchu iba 0,23, čo je perfektná aerodynamika. No a keď som hovoril v úvode o technológiách a o tom, akého toto auto, na akej je úrovni, ako vyspelo, tak nemyslel som iba to, čo tu vidíte na oko, ale aj tú hromadu asistentov. No a teraz som na diaľnici, takže zapínam adaptívny tempomat, nastavujem si na rýchlosť 130, púšťam nohu z pedála a zároveň aj ruky z volantu, keďže v rámci najvyššej výbavy a súčasťou týchto asistentov je aj nejaké to autonómne riadenie, alebo teda laicky povedané autopilot, aj keď autopilot ako takýto nie je, keďže autopilot v tom pravom slova zmysle nemá žiadne auto ani Tesla, aj keď ten systém sa u nich tak volá. Idem 130, držím rýchlosť, držím ma v pruhoch, zrazu predo mňou zbadalo kamión, automaticky pribrzďuje, znižuje rýchlosť, aby dodržalo bezpečnú vzdialenosť. Ako náhle na smerovku doľava, zaradím sa do ľavého pruhu, systém bez toho, aby som ja niečo robil, zvýši rýchlosť na 130,
a drží ma naďalej v pruhoch, čiže idem svoju bezpečnú jazdu bez toho, aby som nejako zasahoval do toho riadenia. Pochopiteľne občas od toho volantu musíte takýmto štýlom trknúť, aby ste dali na zreteľ systému, že ste pri vedomí, lebo vravím, není to systém, ktorý vás teraz odvezie do Košíc, aby si tu čítate knihu a podobne. Na to slúžia vlaky v konečnom dôsledku. Zaradím sa späť do pruhu a opäť mi drží môj pruh. Novinkou je, že toto Ečko dokáže tento systém až do rýchlosti 200 km/h, čo je v podstate unikát v celkovom spektre, lebo žiadne auto to takto nedokáže ani v takomto rozsahu a ani v takejto rýchlosti. Číta značky, čiže momentálne prečítalo 130 alebo vyhodnotilo na základe mapy. Ak by bola napríklad tu na 100 alebo zníženie na 110, informuje ma o tom, a keby som mal zapnutý ten systém, ktorý tu je, alebo tá funkcia, tak automaticky mi ešte zníži tú rýchlosť na tých 110 alebo na tú rýchlosť, ktorá je v tom úseku, a následne, keď to obmedzenie skončí, tak opäť zase samé zvýši rýchlosť na 130. Čiže toto sú vychytávky, ktoré nájdeme v novej generácii triedy E+, systémy ako držanie v pruhoch. Vidíte, teraz momentálne mi cinklo, aby som sa prihlásil, že či som privedomý kvázi. Samozrejme toto cinkanie, ako som to nazval, je vecou legislatív, keďže ten autopilot alebo toto riadenie by vás odviezlo skutočne naozaj ďaleko. Problémom je legislatíva, ktorá chce, aby človek stále bol prítomný pri tom aute, a preto je to momentálne takto riešené. Samozrejme sú tu veci také, ktoré keď držíte sa v pruhoch a začnete vychádzať z pruhu, tak začne vám vibrovať volant bez toho, aby ste dali smerovku, a ak aj napriek tomu nič neurobíte a nejde napríklad o nejaký akt predbiehania, ale ako teraz, že som v pruhu a by som sa začal približovať k bránici pravými kolesami, tak automaticky mi zabrzdí ľavé kolesa a tým pádom, alebo pribrzdí trošku, tak cukne a tým pádom ma vráti späť do toho pruhu a naďalej idem svoju tú jazdu. Čiže diaľničné tempo, vychutnávate si tú tichosť v aute, 9 stupňová prevodovka, ktorá 9 stupňov je pomerne dosť, nebudeme si klamať, a najmä v športových autách alebo tých C403 by mi to prekážalo, lebo stále preraďovať, najmä keď manuálne do toho zasahujete. Tu na tom Ečku je tá prevodovka fakt dieselovou navyše veľmi super, a ak zoberieme do úvahy to, že to preraďovanie je tak extrémne hladké, že vy ani keď idete na diaľnici alebo mimo mesta nejakých 90, 100, 110, 130, vy necítite a nemáte šancu zistiť, či máte 7, 8 alebo 9, to radí tak hladko, pak je to paradička. Na tú spotrebu mám tu, je to auto, ktoré má 258 koní, čo není samozrejme nejako extra veľa, ale 620 Nm, 1,8 tony, a Bratislavu Martin som dal za 5,4 litra pri predpisovej jazde. A čo tu mám momentálne urobený nejaký trip 700 km, tak mám tam spotrebu necelých 6,5 litra, ale tam je samozrejme započítané aj nejaké to nešetrné jazdenie, točenie, naštartovaný motor pri fotení a podobne, takže myslím si, že na 6-valec veľmi pekný údaj, a za tých 5,5 litra sa dá jazdiť veľmi pekne a veľmi s prehľadom. Takže najmä na tých diaľniciach, keďže tam sa cíti toto auto ako ryba vo vode.